o svojich vlastných výskumoch. Ennek az előadásnak egy tudományos verzióját áprilisban egy nemzetközi kongresszuson mutatta be. Vlastne odbornú prednášku tejto prednášky som na jednom veľkom kongrese ukazoval v apríli. Egy olyan speciális vízről lesz szó, amelynek ragadozatellenes hatását mutatja. Tu vlastne budeme hovoriť o takej špeciálnej vode, kde sme vyukázali protinádorové účinky. Az emberi szervezetben mindenki, aki ül, az egész emberi testnek 70% a víz. Čiže každý ľudský organizmus, každý z vás, čo tu sedíte, vlastne 70% je vody vo vašom tele. Minden sejten belül és minden sejten kívül vizes közeg található. Vo vnútri každej bunky a aj vonku, okolo bunky sa nachádza mokré prostredie. Kutatásunkban abból indultunk ki, amit Szent-Györgyi Albert, miután már megkapta a Nobel-díjat, leírt, hogy 10 évig foglalkozott egy bizonyos terület. V našom výskume sme vychádzali z toho, čo Szent-Györgyi Albert napísal, potom už čo dostal Nobelovú cenu. Ő vizsgálta azt, hogy a tumorsejteknek tulajdonságai, hogy nem, inkább úgy mondom, tumorsejteket ő nem mikroszkóp alatt szedáltanilag és nem biokémiailag vizsgált, hanem biofizikailag. Na nádorové bunky on neskúmal pod mikroskopom, ale ani biochemicky, ale biofyzicky. És kimutatta, hogy a tumorsejtek biofizikailag teljesen máshogy viselkednek, mint az egészségesek. A on poukázal na to, alebo vykázal, že biofyzická reakcia tých buniek je úplne iná, ako sú zdravé bunky. Látszik a dián, vannak olyan tulajdonságai a sejtnek, biofizikai tulajdonságai, amik teljesen megváltoznak. Čiže vlastne vidieť na bunkách, alebo na tomto obrázku, že bunky, čo sa týka biofyzických vlastností, sa úplne zmenia. Biofyzikálne. Tumorsejt membránja közötti feszültség, az teljesen megváltozik. Čiže vlastne to napätie medzi membránami nádorových buniek sa úplne zmení. Ez azt jelenti, hogy megváltozik az összetétele is a sejten belüli félvéknak, és ez pedig instabilá teszi a sejtmagot, és osztódni kezd a sejt. Toto znamená toľko, že sa úplne zmení charakteristika tekutiny alebo vody vo vnútri bunky a tým pádom vlastne sa stane instabilnou tá celá bunka. Eddig a vízkutatásokban a víznek 4 olyan tulajdonságát írták le, amire megfigyelték, hogy a tumor viselkedését befolyásolják. Zatiaľ vlastne, čo skúmali vodu, napísali 4 také vlastnosti, kde prišli na to, že ona dokáže ovplyvňovať nádorové bunky. Egyik a víz pH-ja, általában dugos pH gátolja a tumorsejtek növekedését. Čiže jedno je pH vody, obyčajne zásaditá voda dokáže zabraňovať rozmnožovaniu nádorových buniek. A másik a víz deutérium. Druhá je deutéria vody. Mindjárt elmondom, mi az a deutérium. Hneď vám to poviem, čo je to deutérium. A harmadik a víznek az oxigéntartalma, mennyi oxigént visz magával. Tretie je okysličenie vody, to znamená, že koľko kyslíka dokáže so sebou preniesť. És külső mágneses terek szintén hatást gyakorolnak a vízre. Gondoljanak csak a gyógyvizekre, ami a föld mélyéről jön, vagy például a pívízre, amit mágneseznek szintén. A vonkajšie magnetické polia takisto pôsobia na vodu. Myslíte len na niektoré terapeutické vody, ktoré prichádzajú zhlboka zo zeme, alebo pí vodu, ktorá je tiež magneticky upravená. Most nézzük meg, hogy mi az a deutérium. Poďme sa pozrieť, čo je to deutérium. Deutérium a hidrogénnek egy izotópja. Deutérium je vlastne izotopom vodíka. Az izotópban izotóp magjában egyel több neutrón található. Čiže v jadre izotópu sa nachádza o jeden neutrón viacej. Amiben a magas deutérium tartalmú vizeket nevezik nehéz víznek. Kde vlastne vody s vysokým obsahom deutéria nazývajú aj ťažkými vodami. Ezt az atomerőművekben használják.
Toto vlastne používajú v atómových reaktoroch. A deutériumban szegény víz pedig könnyű víz. Čiže chudobná voda o deutérium je zase ľahká voda. Természetben, ha kimegyünk egy folyóba, veszünk pitát, abban a deutérium tartalom, normálisan előfordul a deutérium a vízben, a hidrogén helyett, 150 deutérium atom van 1 millió hidrogén atomon. Čiže v prírode, keď ideme normálne do prírody a ideme k nejakej rieke a zoberieme vlastne vzorku, tak tam normálne sa nachádza 150, čo dá 150 mili? ppm. Ez azt jelenti, hogy 150 deutérium atom 1 millió hidrogén atomból. Čiže 150 deutérium atómov v 1 milióne, v 1 milióne vodíka. Pomer 1 milióna vodíka. Vodíka je 150 ku 1 miliónu. Mindenki tudja úgy mondani, hogy H2O. Čiže vlastne voda je napísaná tak, že H2O. Že? Akkor a hidrogén helyett deutérium van, az a D2. Čiže vlastne keď je miesto vodíka deutérium, tak je D2O. És megfigyeltük, hogy az emberben, az állatokban a deutérium tartalom alacsonyabb. Čiže vlastne si všimli, že vo zvieratách alebo v ľuďoch je obsah deutéria nižšie. Ha a vérnek nézzük meg a deutérium tartalmát, az 120-os. Keď sa pozrieme na obsah deutéria v krvi, tak to je 120. Van egy mechanizmus az emberi szervezetben, az ember mindig igyekszik csökkenteni a deutériumot. Čiže vlastne je tam taký mechanizmus v organizme človeka, že človek sa snaží znižovať a znižovať obsah deutéria. Megfigyelték azt is, hogy ha a 150-hez képest alacsonyabb vagy magasabb deutérium tartalmú vizet adtak kísérleti állatnak, Všimli si aj to, že vlastne oproti 150, keď dali výskumným zvieratám menej alebo väčšiu hodnotu deutéria, az lelassította a sejtosztotást. tak to vlastne spomalilo rozdeľovanie buniek. Dielbu buniek. Ezért, ha valakiben volt gyorsan osztódó sejt, de van egy sejt, Preto keď má niekto v organizme rýchlo sa rozmnožujúce bunky, to znamená nádorové bunky, azt is befékezte, lefékezte. dokázalo vlastne zabrzdiť jednoducho. Nem csökkenthetjük a deutérium tartalmat, meg nem is növelhetjük nagyon nagyobbnak, vagy nem csökkenthetjük. Čiže my ani nemôžeme veľmi znižiť, ani veľmi zvýšiť obsah deutéria, Mert az annyira lelassítja a sejtosztódást, hogy a normális regeneráció is leáll. lebo to tak veľmi zabrzdí rozmnožovanie buniek, že aj normálna regenerácia sa zastaví. Tehát magyarul az emberben nem képződik vér, To znamená, že človek nebude mať normálne fungujúcu krv, nem regenerálódik a tüdő, neregenerujú sa plúca, nem regenerálódik a bélrendszer. neregenerujú sa črevný systém, Tehát ez tráviaci. halálos. Čiže to je vlastne, od toho človek umrie. Van egy bizonyos mérték, ameddig ha csökkentjük, de nem okoz problémát. Je určitá hranica, keď to znížime, tak to nebude spôsobovať problémy. A deutériumon kívül még az oxigénről szeretném beszélni. Okrem deutéria by som chcel ešte hovoriť o kyslíku. A tumorok nem szeretik az oxigént. Čiže vlastne nádory nemajú radi kyslík. Sőt, az oxigén a tumorokat képes elpusztítani. Čiže kyslík dokáže nádory jednoducho zničiť. Minél több oxigén van egy vízben, egy tumoros betegnél annál hatékonyabban tudjuk fékezni, gátolni vagy elpusztítani a tumort. Čím viacej kyslíka je vo vode, napríklad u pacienta s nádorovým ochorením, tým účinnejšie dokážeme vlastne ten nádor odstrániť. De a gond az az oxigénnel, hogy hiába préselünk a sok oxigént egy liter vízbe, ha kinyitjuk a flakont, akkor az kimegy a levegőbe. Čiže problém s kyslíkom je ten, že dávno tam natlačíme kopec kyslíka do fľaše, keď otvoríme tú fľašu, tak vlastne to vyprchá. Ebben a vízben 35-ször annyi oxigén van, mint amennyit gázként egy liter víz képes elnyelni. Čiže vlastne v tejto fľaši je 35 krát toľko kyslíka, ako voda dokáže ako plyn vstrebať. Ebben nem oxigéngáz van. V tomto nie je teraz vlastne žiadny kyslíkový plyn. Úgynevezett stabilizált oxigén. Je tam tzv. Stabilizovaný kyslík. Ezt Kaliforniában fejlesztették ki, ezt a technológiát. Túto technológiu vyvinuli v Kalifornii. Jelen pillanatban egy helyen
ezt a fajta stabilizált oxigént a világon. Momentálne na svete vyrábajú len na jednom jedinom mieste tento druh stabilizovaného kyslíka. Mi ezzel a kutató laboratóriummal vagyunk kapcsolatban, és ő szállítja nekünk a stabilizált oxigént. My sme vlastne v styku s touto výskumnou laboratóriom, a ona nám vlastne dodáva tento kyslík. Ebből az oxigén csak bent a testben szabadul föl, miután megittük. Čiže vlastne tu z tejto vody sa kyslík uvoľní len v organizme potom, ako sme to vypili. Ennek a víznek Hermész a neve, Táto voda sa nazýva Hermes. 120-as a deutérium tartalma, Ona má hodnotu deutéria 120, enyhén dúgos a fémhatása, čiže vlastne je jemne zásaditá. és kétféle oxigén is van benne. A sú tam aj dva druhy kyslíka. Nagyon nagy mennyiségű stabilizált oxigén, Je tam veľmi veľké množstvo stabilizovaného kyslíka. és a palackozásnál még oxigén gázt is elnyertünk benne. A vlastne keď to dávame do fliaž, ešte vlastne tam dodávame aj kyslíkový plyn. A palackozás során pedig átmegy a víz egy mágneses berendezésen, A počas toho vlastne, ako to naplníme do fľaše, tá voda prechádza jedným takým magnetickým zariadením. ez a mágneses berendezés egy 15 éves fejlesztésnek az eredménye. A toto magnetické zariadenie je vlastne výsledok 15-ročného výskumu. Miután átmegy a víz ezen a mágneses berendezésen, a vízmolekuláknak az egymáshoz viszonyított térbeli helyzete megváltozik. Potom, ako vlastne prejde táto voda cez toto magnetické pole, tak vlastne molekuly, postavenie molekúl, vzájomné postavenie molekúl sa zmení. Rendezettebbé és struktúráltabbá válnak. Čiže stanú sa vlastne usporiadenejšími a štruktúrizovanejšími. Most bemutatnék három olyan vizsgálatot, amelyet mi végeztünk, pontosabban én végeztem a később. Chcel by som vám ukázať 3 také výskumy, ktoré som ja osobne urobil na univerzite v Péči. A tumorellenes hatást állatokban úgy lehet legkönnyebben vizsgálni, hogy tumort ültetünk be az állat. Najľahšie vlastne sa dá skúmať účinok na nádorové ochorenia vo zvieratách takým spôsobom, že vlastne vsadíme alebo nasadíme nádor do tých zvierat. Ezek a Fisher 344-es patkányok pont ilyen célokra használatosak. Tumorokat szoktak belőle. Tieto potkany, ktoré sa nazývajú Fisher 344, vlastne sú používané práve na to, aby sa do nich vsadil nádor. Ennek a patkánynak olyan a genetikája, hogy a saját immunrendszere nem képes a tumort elpusztítani, ám a tumorellenes hatás látunk, az csak annak lehet a következménye, amit adtunk az állatnak, nem az állat saját immunrendszere. Čiže vlastne tento má tieto zvieratá majú takú vlastnosť, že oni nedokážu vlastne nádorové ochorenia zlikvidovať sami. To znamená, ak sa nádorové ochorenie dostane z týchto zvierat, tak to len kvôli tomu, že sme im niečo dali. Összesen 24 patkányt használtunk ebben a kísérletben. Dokopy sme použili vlastne v tomto výskume 24 potkanov. Mind a 24-ben ugyanazt a májrákot ültettük be. Do všetkých 24 potkanov sme sadili ten istý nádor na pečeňovi. 8 állat volt a kontroll. Čiže vlastne 8 zvierat bolo kontrolných. Ezek az állatok az illatóba csak vizet kapnak. Čiže vlastne tieto zvieratka dostali vlastne tam, kde sa napájali vodou, normálne vodu z kohútika. 8 állat 120-as deutérium tartalmú Hermész vizet kapnak, 8 zvierat dostalo Hermes vodu so 120 deutérium és 8 állat 30-as deutérium tartalmú Hermész vizet. a 8 zvierat dostalo vlastne 30 deutérium vodu. Az oxigén tartalom, a dúgosság mindig minden esetben ugyanaz. Čiže vlastne obsah kyslíka a zásaditosť, ešte aj vlastne magnetické pole bolo v každom prípade rovnaké. Az állatok egy héttel a tumor beültetés előtt elkezdték inni a Hermész vizet. Čiže tieto zvieratka týždeň pred vsadením nádoru začali piť vodu Hermes. Igen, itt láthatók ezek a kísérleti állatok. Čiže tu vidieť vlastne tieto výskumné zvieratka. Ezek az itatók
Egymás mellett voltak az állatok, az itatóban volt más víz. Semmi különbség nem, ugyanazt a tápot kaptak. Čiže vlastne všetky zvieratá dostali tú istú potravu, vlastne boli v rovnakých týchto klietkách a rozdiel bol len v tom, že mali inú vodu. Most a legérdekesebb dolgot láttuk. Videli sme tú najzaujímavejšiu vec. A kontrollállatok a 42. és 49. nap között mind elpusztultak, mind a 8. Čiže kontrolné zvieratka medzi 42. dňom a 49. dňom všetky poumreli, čiže všetkých 8. Itt láthatjuk, mind a 8 állat gyakorlatilag 7 nap alatt elhullott. Prakticky tu môžeme vidieť, že tých 8 zvieratiek vlastne behom 7 dní vlastne zomrelo. 7 napon belül, tehát 42. és 49. Čiže behom 7 dní medzi 42. a 49. dňom. Kékkel látható az a 8 állatnak a túlélése, amíg 30-as Hermész vizet kapott. Čiže modrým vidieť vlastne prežitie tých 8 zvierat, alebo tých zvierat, ktoré dostali 30-ku Hermes. Itt látszik, hogy a 8 állatból egy hullott el, 7 túlélte. Čiže tu vidieť, že vlastne z 8 zvieratiek jedno umrelo, 7 prežilo. Viszont a 120-as Hermészt fogyasztó állatokból egy sem hullott el. Ale vlastne z tých zvieratiek, ktoré vlastne konzumovali 120-ku vodu, neumrelo ani jedno. Mind a 8 túlélte a kísérletet. Všetkých 8 prežilo tento pokus. Ez egy olyan agresszív májrák, ami nem szoktak túlélni a kísérletet, 100-ból 100 elhullott. Čiže vlastne toto je tak agresívny nádor pečene, ktoré nezvykávali prežiť zvieratka, zo 100 vždycky umrelo 100. Ezeket az állatokat, ezt a 8 állatot, sőt pontosabban 7 meg 8 állatot életben tartottuk még 2 hónapig. Čiže vlastne týchto 8 plus 7 zvieratiek sme ešte vlastne držali pri živote ďalšie 2 mesiace. És 2 hónap után elboncoltuk. A po 2 mesiacoch sme ich otvorili. Itt van ez a 8 állat. Tu je týchto 8 zvierat. Szerv mintákat vettünk belőle. Zobrali sme z nich vzorky orgánov, És tkanív, mikroszkóp orgánov. alatt megvizsgáltuk. A vlastne sme sa pozreli na to pod mikroskopom. És még mikroszkóp alatt sem találtunk benne tumorsejtet. Amikor felnyitottuk az állatot, a beültetett tumort nem láttuk felszínűleg. Ešte ani pod mikroskopom sme nevideli nádorovú bunku, to znamená, že vlastne všetky nádorové bunky, ktoré sme vsadili, všetky sa strebali Ez olyan hihetetlen, alebo rozložili. olyan hihetetlen volt ez az eredmény, hogy az intézet vezető professzor azt mondta, hogy ezt a kísérletet, az egészet meg kell ismételni. Tento výsledok bol tak neuveriteľný, že vlastne šéf, profesor tej univerzity povedal, že to je tak neuveriteľné, že tento pokus treba ešte raz urobiť. Zopakovať. Megismételtük az egész kísérletet. Tak sme zopakovali ešte raz celý pokus. Ott már csak 16 állatot használtunk. Tam sme použili už len 16 zvierat, 8 kontroll, 8 pedig a 120-as vizet kapnak. 8 kontrolných a 8 dostalo 120 vodu. Ugyanazt kaptuk, 8 elhullott, a másik 8 mind meggyógyult. To isté sme dostali, 8 umrelo a všetkých tých ďalších 8 zase sa vyzdravilo. Ezek után egy másik daganatikussal is megnéztük tumorális hatást. Potom sme sa pozreli, po tomto všetkom sme sa pozreli aj s iným typom nádorovej bunky alebo nádora. Egy vese ráksejten, Pozreli sme sa vlastne s nádorovou bunkou obličky, ahol is az első kontrollállat a beültetés utáni 29. napon pusztult el, kde prvé zviera prvej kontrolnej skupiny umrelo po 29. dni és a 8. Sadenia. állat a 43. napon. a 8. zviera 43. deň. Itt is 24 állatot használtunk, Aj tu sme použili 24 zvierat, csak itt úgy bontottuk föl őket, hogy 8
8 kontroll. Tu sme ich vlastne rozložili tak, že 8 kontrolných. 8 állat egy héttel a tumorbeütetés előtt elkezdte inni a vizet. 8 zvierat týždeň pred sadením nádora začalo piť vodu. És 8 állat pedig a tumorbeültetés napjától kezdte inni. A 8 ďalších zvierat začalo piť vodu presne vtedy, keď sme im sadili ten nádor. Azt tapasztaltuk, a kontroll az nyilván mind elhullott. A samozrejme videli sme, že kontrolná skupina umrela celá. Abból a 8 állatból, ami egy időben kezdte a vizet inni, mindössze 2 hullott el. Že vlastne z tej skupiny, ktorá začala práve vtedy piť vodu, keď sme vsadili nádor, tak 2 zvieratá umreli. 6 állat az meggyógyult, az túlélte. 6 zvierat vyzdravelo a prežilo. És ahol egy héttel a tumorbeültetés előtt elkezdte inni a vizet az állat, 8-ból 8 túlélte, meggyógyult. A vlastne tam, kde týždeň pred vsadením nádora zvieratka začali piť túto vodu, z 8 8 vyzdravelo všetkých. Ezek után megnéztük, melyik az a legagresszívebb tumor, amit egyáltalán be lehet adni állatot. Potom sme sa pozreli, ktorý je ten najagresívnejší nádor, ktorý sa vôbec dá sadiť do zvierata. Ezt úgy hívják, hogy B16 melanom. Tento nádor nazývajú B16 melanom. Itt egereket használtunk, Tu sme použili myši, ezek még érzékenyebbek erre a daragra. lebo tieto sú ešte citlivejšie na tento nádor. 90 egeret használtunk. Použili sme 90 myší. 30 volt a kontroll. Bolo 30 kontrolných skupine. Mind a 90 egérnek a nyaka őre alá 1 millió tumorsejtet juttattunk be injekciót. Čiže vlastne všetkým 90 myšiam sme vlastne tu do pokožky na krku, pod kožu dostali 1 milión takýchto nádorových buniek. Ahogy mondtam, 30 egér kontrollcsoportot alkottak, 30 egér egy héttel előtte elkezdte inni a vizet, és 30 egér pedig a tumor befecskendésre. Takže ako som hovoril, vlastne 30 kontrolná skupina nedostala vodu, 30 dostala práve vtedy a 30 dostala týždeň pred. És itt is nagyon meglepő dolgot tapasztaltunk. A aj tu sme vlastne, aj tu vidíme veľmi prekvapujúce výsledky. Ez olyan agresszív tumor, hogy itt nem számítottunk arra, hogy egyetlen állat is túléli. Toto je tak agresívny nádor, že tu sme vôbec nepočítali s tým, že by mohlo prežiť čo len jedno zviera. Ahogy befecskendezi az ember a nyakbőr alá a tumort, napok alatt látszik, hogy ott nő a húzat. Keď niekomu vlastne streknú sem na podkožu, na krku, vlastne okamžite vidieť, ako vlastne ten nádor rastie. És az egyik nap felhívtak a laborból, azt mondták, hogy elég furcsa dolog történik. A raz jeden deň mi zavolali z laboratória a hovorili mi, že deje sa dosť zvláštna vec. Néhány egérnél, miután elkezdett nőni a tumor, után elkezdett besüppedni vissza. U niekoľkých myší vlastne, ako začal ten nádor narastať, zrazu začal vlastne splácknúť. És azt tapasztaltuk, hogy az előítatott állatoknál az egerek 42%-a túlélte. A vlastne máme tie skúsenosti, že vlastne u tých myší, ktorým sme dávali dopredu tú vodu, 42% prežilo. Az egy időben itatott állatoknál túlélte 12%, de ami elhullott, az is jóval később hullott el, mint a kontroll. A u tých, vlastne, ktorým sme dávali rovnaký čas vodu, ako sme vsadili nádor, tak 12% prežilo, ale aj tie, ktorí umreli oveľa neskôršie ako za normálnych okolností tie ostatné. Most ebből látszik, hogy ez a víz olyan tulajdonságokkal rendelkezik, amit a tumor nem szeret. Čiže vlastne z toho vidieť, že táto voda disponuje takými vlastnosťami, ktoré nádor jednoducho nemá rád. Abban az emberben, akiben lecserélődik a víz erre a vízre, nem vagy sokkal nehezebben nő a tumor nem érzi jól magát. Čiže vlastne v tom človeku, v ktorom sa voda vymení na túto vodu, jednoducho sa nádor necíti dobre. Több mint 20 éve tudjuk azt, hogy a deutérium tartalom csökkentés az gátolja a tuberkulózist. Čiže už viac ako 20 rokov vieme, že zníženie deutéria vlastne zabraňuje výskytu nádorových ochorení. Ilyen víz van is forgalomban Magyarországon is, meg Szlovákiában.
takáto voda je už na trhu aj v Maďarsku, aj na Slovensku, čiže so zníženým deutérium. Ale vlastne tie vody na základe výskumov so zvieratami nemali takéto vážne výsledky. Lebo tu veľmi vlastne prispieva zásaditosť k tomu, že to má taký účinok. To obrovské množstvo kyslíka, ktoré sa dostane do organizmu. A magnetické zvládanie takisto vlastne takým spôsobom usporiada tie molekuly do nejakých kryštálových skupín, ktoré nádorové molekuly nemajú radi. Že v Maďarsku sa urobila taký pokusné, skúšobné plnenie fľaš. Že túto vodu sme použili týmto výskumom. A ostatnú vodu zase vlastne kúpili tí ľudia, ktorí mali nádorové ochorenia. Ale vo veľkom množstve sa nedalo k tomu sa dostať. Zhruba behom 2 týždňov vlastne sa vyrobí také množstvo vody, ktoré na žiadosť Jana vlastne sa dostane aj na Slovensko. Chcel by som vás upozorniť, že to je voda terapeutická. Že vlastne keď chce niekto takúto vodu kvôli prevencii, tak bude druhý typ, ktorý nemá takto znížené deutérium. Že túto nepíte na prevenciu. Že bude taká voda, ktorá bude disponovať všetkými vlastnosťami okrem zníženého deutéria. Z tej vody, keď vypijete pol litra, potom keď pôjdete cvičiť, trénovať, nebudete vedieť vlastne toľko trénovať, aby ste sa zakyslili. Lebo sa dostane toľko kyslíka do organizmu, že vlastne okamžite, alebo že bude zabraňovať takým spôsobom prekysločovania. Oveľa viac budete vlastne zvládať či fyzické, alebo duševnú záťaž. Aj to bude možné vlastne kúpiť, aj tú vodu, ale z tejto vody na prevenciu nepite. Samozrejme, ten, kto je už vyliečený z nádorového ochorenia, ten to môže piť ako druhotné niečo na ochranu, ale ten, kto nemal nikdy nádor, tak ty to nepíte. My je menšie kardiálne blízko. Aké množstvo majú piť tí, ktorí majú nádorové ochorenia? Že vlastne keď chceme dosiahnuť to, čo sme dosiahli u výskumných zvierat, tak ani tie zvieratá nedostali vôbec žiadnu inú tekutinu. To znamená, že všetky tie veci, ktoré pije ten chorý, nech je to čaj napríklad,
alebo polievka, alebo voda, vlastne musia byť pripravené z tejto vody. Akkor cserélődik le leggyorsabban az emberi szervezet. Vtedy sa vlastne vymení najrýchlejšie ľudského organizmu všetká voda. Ebből egy izókúra az 3 hónapig tart. Samozrejme vlastne tá pitná kúra z tohto trvá 3 mesiace. Mert képzeljük el, egy 70 kilós emberben van 45-50 liter víz. Lebo si predstavte, 70, človek, ktorý má 70 kg, má 40-50 litrov vody v sebe. Ahhoz, hogy az ő szervezetében a vizet lecseréljünk, ahhoz nem elég 45 liter tenni. Tomu, aby sme vymenili všetku vodu vlastne v jeho organizme, k tomu nestačí vypiť 40-50 litrov vody. Mert a víz az a vesén és a belegen keresztül mindig cirkulál, visszaszívódik. Lebo vlastne voda cez obličky a cez čreva cirkuluje a vždycky vlastne sa strebe naspäť. Számítások szerint háromszor annyi vizet kell meginni, amennyi az emberi szervezetben van, hogy lecserélődött. Ebben az esetben mondjuk 150 liter. Podľa prepočtov treba vypiť zhruba 3-krát toľko vody, koľko je normálne v ľudskom organizme, v tomto prípade asi 150 litrov. Nekor, ha megvizsgáljuk az illetőnek a vérét, akkor azt ki lehet mutatni, hogy már nagy részben ezt a speciális vizet tartalmazza a Čiže szervezet. vlastne vtedy, keď odoberieme krv tomu pacientovi, tak už vlastne vidíme, že krv obsahuje vo veľkej časti len túto vodu. Ezért mondtam azt, hogy nem érdemes kevesebbet se inni egy napig ittani, és 3 hónapnál kevesebb ideig se. Tehát akkor el kell kezdeni, ha végigcsinálnak egy 3 hónapos kúrát. Preto som hovoril, že vlastne vtedy sa oplatí toto začať, keď vy urobíte 3-mesačnú kúru, lebo ani sa neoplatí riediť tú vodu, ani menej z toho vypiť. Lehet 3 hónap után is inni, de a minimális időszak, amire a betegnél kiderül, hogy ez jó neki, az 3 hónap. Samozrejme dá sa aj potom piť, po tých 3 mesiacoch, ale po 3 mesiacoch jednoducho sa vymení celá voda a vtedy vysvitne, že je to dobro účinná voda. Nagyon jól reagálnak rá azok a rákok, ami egyébként oxigén nélkül jól reagál, tehát például ez is egy nyomvudőrák. Veľmi dobre reagujú tie rakoviny, ktoré aj iným spôsobom na iné veci dobre reagujú, napríklad rakovina plúc alebo rakovina prostaty. De mint láttuk, minden daganatípus esetén Ale ako sme videli vlastne na každý typ rakoviny alebo nádoru to dokáže vplývať. van ezzel kapcsolatban kérdés. Či máte ohľadne tohoto nejaké otázky? Denne koľko treba? Všetko. Prosím. Čo pijete? Všetko. Menej Robíte polievku, z toho musíte robiť. Koľko treba denne konzumovať tejto vody? Vypiť? Čiže takýto teplý deň 3-4 litre, Akúkoľvek vodu, akúkoľvek. ale v zime napríklad stačí pol druha alebo 2 litre. Pol 2 litra, 2 litre. A koľko to stojí? Koľko stojí ľudský život, by som chcel. Čiže cenu tejto vody vám ešte teraz neviem povedať, ale bude to zhruba tá kategória ceny, ktorá je už tu na trhu so zníženým deutérium, len táto voda je od toho oveľa Lepšie. iná, oveľa lepšia. Ale koľko to je? Len 2,5 na podmienku nedráš. Má niekto rakovinu, zapadne. Čiže Maďarsku, čo sme predávali túto vodu, tak vlastne táto voda mala cenu 1,5 litera, takáto fľaša, 6,5-7 eur. Čiže vlastne tu je veľmi náročné finančne zníženie deutéria. Druhý veľmi náročný na financie je ten stabilizovaný kyslík, ktorý prichádza z Kalifornie. Ennek ellenére igyekeztünk az árat úgy tartani, mint más konversz termékeknél, ahol ez a biztos volt. Napriek tomu sme sa snažili cenu držať vlastne presne na tej úrovni ako ostatné komerčné produkty, ale toto je predsa len oveľa niečo viac. A úplne na záver,
by som vám chcel ukázať, čo ochutnáte, ak pôjdete smerom von. Ez a következő terméknek a dobozgrafikája. Toto je grafika vlastne krabice nasledovného produktu, Vadongyöngy. čiže perla prírody, divočiny. Miért mondjuk azt, Prečo hovoríme to? hogy vadongyöngy? Azért, mert a termék nagy része havasokban szerepel. Prečo hovoríme, že je to vlastne perla z divočiny, lebo vlastne všetky základné zložky sú zbierané hore, vo veľkých nadmorských výškach. Termék több mint fele méhészeti alapanyagokból tartalmaz. Čiže viac ako 50% produktu obsahuje včelárske suroviny, základné zložky. Legnagyobb mennyiségben harmat mézet. V najväčšom pomere medovicový med. Tudják, hogy mi az a harmat méz? Viete, čo je to medovicový med? Igen. A fenyőfán, erdei fenyőnek a méze. Čiže vlastne toto je med zo smreku, z lesného smreku. Vožky ho tvoria, včely to berú. Aha. Vožky tvoria a včely berú. Volá mi... Levéltelen. Ez a levéltetők állítják, és a levéltetteket simogatják, piszkálják a méhek, és azok állítják szövetkezetet. Áno, čiže vožky to vytvárajú takým spôsobom, že včely ich hladia, oni vytvárajú tento med. Áno, oni vylúčujú. Povieš to ty potom. Príliš veľa, ale dobre si to povedal. Ďakujem. Harmadméz azért különleges, mert a medovicov, ami más mézben van, ez benne. Čiže medovicový med je preto zvláštny, lebo vlastne tie cukry, ktoré sú tu, vlastne nie sú v iných. És éppen ezért nem is nagyon édes az a méz. A práve z toho dôvodu tento med nie je ani taký sladký. Ezen kívül más méhészeti termékek is vannak, Samozrejme, okrem toho sú tam aj iné včelárske produkty, mint a méh enyér, napríklad včelí chlieb, vagy a méhterkő, alebo Kašička. kašička, materská kašička, apillarnél és a propolis. apilárnil a propolis je tam tiež. Ez alkotja a termék több mint felét. Toto vlastne vytvára viac ako polovicu toho produktu. Ezen kívül a következő legnagyobb részben bennelévő dolog, azok a vadonszedett gyümölcsök. Okrem toho vlastne ďalšiu veľkú časť tvoria ovocia rastúce v divočine. Ezt kézzel szedik az erdélyi havasokban, erről fotók is vannak. Tieto ovocia zbierajú ručne v Rumunsku nad 2000 metrami hore. És nem adnak hozzá tartósítószert, hanem miután leszették, hűtőházban tárolják. Nepridávajú žiadne konzervačné látky, ale potom, ako vlastne pozbierajú, tak to dávajú do chladiacich boxov. Például az áfonyszemeket nem is darálják le, majd érezni fogják, amikor megeszik, akkor a foggal szétudálják. A napríklad vlastne tie bobule čučoriedky nie sú zomleté, a keď budete vlastne koštovať, tak budete cítiť pod zubami. Így tudja az áfonyának a antioxidális legjobban megőrizni a szénetősöt. Takýmto spôsobom vlastne môžeme ochrániť tie všetky pozitívne zložky čučoriedky, keď sa šupka nejakým spôsobom nepoškodí. Összesen 34 összetevője van a terméknek. Spolu vlastne tento produkt má 34 zložiek. Vannak benne még gyógygombatúvonatok, most a Ganoderma, Sú tam ešte ďalšie výťažky zdravotné, ako napríklad Ganoderma, ami a termék szárazanyagát tartalmaznak 2,5%. ktorá obsahuje 2,5% vlastne celkového zloženia produktu. A másik gyógygomba, az agarikus gyógygomba, található benne. Čiže vlastne druhá zdravotná huba je Agaricus. Ez is méhóperen szabad. Všetko to tam vlastne rastie v divočine. És a utolsó alkotó részei a rügy,
A posledná hlavná zložka sú výťažky z púčikov. Az egyes alkotókról most külön-külön részletesen nem beszélek, ezt majd megtesszük akkor, amikor már a végleges terméket elhozunk. Ohľadne jednotlivých zložiek vám teraz nebudem zvlášť rozprávať, toto urobíme vtedy, keď vám prinesieme už hotový produkt. És nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttek ebbe a melegbe és végighallgattak, és akkor kifelé jó étvágyat, váljék egészségükre. A veľmi pekne vám ďakujem, že ste v tomto teple prišli a že ste si ma vypočuli úplne do konca. A nech vám vlastne na zdravie vlastne odchádzajú smerom von trošku ochutnávky alebo koštovky vlastne z tohto produktu.